To nie je vojna. Vojna táto sa byť vojnou len učí. Najkrajšie zo spišských miest, kde naša tepna búši, napadlo včera 9 vzdušných zbojníkov. Počujte orly Tatier a vstávajte zo slamníkov. Týmito slovami si básnik Valentín Beniak uctil pamiatku obetí a súčasne bil na poplach. To už svetovou tlačou preletela správa o bombardovaní metropoly slovenského Spiša. Nik z čitateľov nemohol ani tušiť, že je to prvý letecký útok na prahu rodiacej sa druhej svetovej vojny. Stojíme na mieste, kde pôvodne stál pamätník obetiam leteckého náletu, ktorý sa uskutočnil 24. marca 1939. Tento letecký nálet urobila maďarská armáda, maďarské letectvo. Bolo to vlastne prvý letecký útok a bombardovanie mesta vo vnútrozemí, ktoré od bojovej línie, myslíme tento raz viac na východe, od Sobranec bolo viac ako 100 kilometrov. Nebol to prvý agresívny čin. Maďarsko s agresívnymi akciami vlastne už začalo hneď po Mníchove. Boli to provokácie na hraniciach, vysielalo ozbrojené jednotky a tlupy na Slovensko, ktoré boli rýchlo odzbrojené. Boli uväznení v Ilave, bolo ich 350. Taký významný a z významnejších incidentov treba spomenúť prepad vojenských oddielov obce Slanec v decembri 1938. Pirátske útoky sa opakovali aj vo vzduchu. Uvediem len jeden prípad. 25. októbra 1938 v oblasti Veľkého Medera na južnom Slovensku československé pozorovacie lietadlo bolo zostrelené pirátskym útokom maďarskej strany. Preletel pilot, ktorý zostrelil lietadlo a obeťou sa stal pozorovateľ Jaromír Šotola a pilot bol ťažko ranený Jan Kell. Dalo by sa očakávať, že vlastne maďarská vláda a velenie potrestá pilota, ktorý urobil pirátsky nálet na cudzie územie. Opak sa stal pravdou. Pilot bol povýšený. Budapešť si terorom na území susedného štátu pripravovala pôdu pre neskoršie rokovania vo Viedni. Maďarskí diplomati v Berlíne i v Ríme pripravovali úder pre Slovensko. Bola to smutne preslávená viedenská arbitráž, ktorá okýptila Slovensko o pätinu a obrala ho o najúrodnejšiu časť. Na honosnom vstupe do Košíc si admirál Horthy dal záležať až natoľko, že sa ich obyvateľom prihovoril aj po slovensky. Buďte presvedčení, že spolucítiaca láska celého maďarského národa zabezpečí vám mimo zvýšenia životnej úrovne aj úplnú slobodu slovenského jazyka a kultúry. Horthy sľubuje, že zabezpečí nielen pozdvihnutie životnej úrovne, lež aj slobodu slovenskej reči a kultúry. Horthy ukazuje milú tvár. Skutočnosť je však za chvíľu iná. Nasleduje pálenie slovenských kníh, strhávanie slovenských tabúľ, zatváranie škôl, vyháňanie učiteľov, študentov, štátnych zamestnancov, kolonistov, roľníkov a všetkých tých, čo sa zdajú nespoľahliví.
S príchodom nových vládcov sa prisťahovali bieda, strach a utrpenie. 14. marca 1939 vznikla prvá Slovenská republika, ktorú deň na to uznalo Maďarsko. V ten istý deň vyhlásila samostatnosť aj Podkarpatská Rus, ktorú okamžite prepadli maďarskí honvédi, aby naplnili svoj starý sen – spoločnú hranicu s Poľskom. Horthy nás o pár dní presvedčí, že chce viac. Dňa 22. marca nezistila posádka pozorovacieho lietadla na hraniciach nejaký pohyb. Keď na druhý deň odštartoval stíhací roj pod vedením Jána Hergota, valili sa Maďari z územia Podkarpatskej Rusy na územie Slovenska v 3 prúdoch. – 23. marca 1939 prepadla maďarská armáda bez vypovedania vojny Mladý Štát na východnom Slovensku. Z hľadiska obrany slovenského teritória v čase, keď Maďarsko prepadlo východné Slovensko v marci 1939, situácia nebola priaznivá. V Československu sa nevenovala pozornosť výchove slovenských vojenských kádrov. Mladý slovenský štát a armáda, ktorá vlastne bola v stave zrodu, zápasila s nedostatkom predovšetkých vojenských kádrov, strelivom a špecialistami. Aby som uviedol niekoľko konkrétnych príkladov, z 13 000 dôstojníkov v Československej armáde bolo len 120 Slovákov, zo 140 generálov bol len jeden jediný generál Slovák, Rudolf Viest, zo 433 plukovníkov nebol ani jeden Slovák a z 1024 podplukovníkov bolo 35 Nemcov, 20 Rusov a len 2 slovenskí podplukovníci Ferdinand Čatloš a Augustín Malár. Sme na letisku Spišskej Novej Vsi. Toto letisko zohralo v čase agresie Maďarska proti Slovensku veľmi dôležitú úlohu. Po okupácii Košíc bolo to jedine toto letisko, vlastne, z ktorého zlietavali slovenskí piloti, ktorí bránili prenikaniu maďarskej armády na východné Slovensko. Na tomto letisku takisto zápasili s nedostatkami. Predovšetkým českí piloti odišli späť domov. Bolo tu málo špecialistov, málo streliva. Vtedy boli tu umiestnené 2 pozorovacie letky, 1 stíhacia letka a práve v tomto čase došla aj ďalšia stíhacia letka z Piešťan. Bolo tu tiež nedostatok pilotov, medzi nimi mnohí piloti neskúsení mladí, ale boli aj veľmi skúsení, ktorí vlastne veľmi účinne zasiahli pri bombardovaní maďarských pozícií a na nich vlastne bola celá obrana východného Slovenska a frontu. Veliteľ východnej skupiny podplukovník Augustín Malár končí situačné hlásenie pre Ministerstvo národnej obrany slovami: Maďari dopúšťajú sa lsti tým, že postupujú normálne s bielými zástavkami a potom prekvapujú našich. Čelné hliadky maďarského vojska používajú aj československé rovnošaty, ukoristené na podkarpatskej Ukrajine. Hlavný veliteľ slovenskej armády, podplukovník Čatloš z Bratislavy, odpovedá: V Berlíne podpísali dnes naši predstavitelia ochrannú zmluvu s Nemeckom, podľa ktorej máme garantovanú integritu hraníc. Maďari sa neprávom odvolávajú na súhlas Nemecka s posunutím našich hraníc. V Budapešti nechcú oficiálne nič vedieť o postupovaní honvédov proti východnému Slovensku a pripúšťajú len akési omyly pri korektúre hraníc. Ide nám o to, aby sme v každom prípade dokázali,
že chceme a vieme si samostatne obhájiť naše územie. Preto musíš stoj čo stoj hneď zajtra, to je z 24. marca 1939, vytvoriť si na výhodnom mieste relatívnu prevahu síl a zahnať Maďarov za hranice. Piloti sú medzi prvými. Prháček, Devan a Martiš rozprášili Honvédov. Ondris so Slodičkom zničili nepriateľské autá pri Nižnej Rybnici pri Sobranciach. Do súboja s trojnásobnou presilou maďarských Fiatov sa dostala trojica stíhačov Hergot, Danihel, Hanovec. Dňa 24. marca v roku 1939, nakoľko maďarské vojska začali útočiť v kolóne na Veľké Pavlovce, dostali sme rozkaz 3 lietadla F-328 a 3 lietadla B-534 pomôcť zastaviť tento útok. Ja som bol v skupine, ktorú viedol rotmajster Hergot a se mnou bol desiatník Danihel Martin. Po prílete do priestoru Veľkých Pavloviec dal vedúci pokyn pripraviť sa na bombardovanie tejto kolóny. Odistili sme bomby a pripravovali sa do útoku. Tom som zbadal z pravej strany spoza mraku stíhača typu Fiat, ktorý útočil na Hergota. Na toho som vystrelil dávku a otočil na ďalšieho. Pritom za mnou už bol tiež ďalší stíhač, ktorého sa snažil odohnať desiatník Danihel. V tomto galimatiaši sme sa motali asi 10 minút. Pritom sme ostreľovali tých stíhačov. No a ja som v tom dostal zásah podľa všetkého asi veľkorážového gulometu, alebo z tohoto, lebo mi rozstrelilo kľukovú skriň na motoru a vrtuľa mi ostala stáť. Ešte pritom som videl, lebo som sa snažil, nakoľko Gusto Pažický bol môj krajan a dobrý priateľ z Chumca, ja sám pochádzam tiež od Žiliny z Bánovej, tak som mu chcel pomôcť, ale už som videl akurát, jak vyskakovali z tohoto lietadla Š-328 Pažický a Švento a videl som, jak stíhači strieľali po nich na padákoch. Sám som pristal u obce Senné Blatá pri Pavlovciach a odtiaľ mi pomohol jeden slovenský tančík, nakoľko som pristal blízko od maďarských jednotek asi 100-150 metrov. Odtiaľ som cez potok na ten tančík a odtiaľ sme cúvli k našim. Na posádkovom veliteľstve v Michalovciach som sa stretol s pánom Jánom Hergotom, ktorého keď som obejmul, tak ten zistil, že bol ranený do pleca, mal prestrelené plece. Tento boj bol nerovný, pretože my sme boli traja stíhači a 3 Š-328, kde mohol brániť jedine pozorovateľ strelbou a pilot veľmi obmedzene. No pritom teda tam padnul ten môj kamarát Pažický Gusto a padnul aj Švento. Hergot bol zestrelený, ten sadnul u Michaloviec a Martin Daniel, nakoľko mal prestrelenú nádrž, nedoletel domov, ale sadnul pri obci Brezovica v Prešovskom okrese. No a ja, ako som už hovoril, ja som sadnul u tej obce Senné Blata a teda natoľko šťastne, pretože 2 bomby som predtým odhodil a 4 bomby som nechal na ostro. Takže keby bola bývala najmenšia kolízia nejaká, bol by som vyletel aj ja, tak ako jeden môj kamarát Devan, ktorý pri útoku za Humeným Uliča bol ranený a niesol ešte jednu bombu a tam bola osudná, lebo pri núdzovom pristani
explodovala a on zahynul. Na rozdiel od dneška bol krásny odpoludňajší slnečný deň. Vracali sme sa s otcom z kostola z krížovej cesty, preto viem, že to bol piatok. Tu na tomto mieste stála kovácka dielňa grófa Čákyho, bol tu veľkostatok. Keď vybuchla prvá bomba, tak ma otec stiahol pod stenu a hovorí, toto nie je streľba z pušky, to je bombardovanie. Lenže tým, že my sme boli navyknutí na lietadla, tak sme nevenovali pozornosť tomu príletu tých bombardérov, až keď ku koncu bombardovania, teda po shodení bomb, ktoré nedopadli na letisko, ale dopadali po meste, v Tehelni, vo Výhrevni, dokonca vraj aj na Píle, teda po dopade týchto bomb vyletelo odrazu jedno naše lietadlo, dvojplošné, stíhačka to bola, poznali sme to, lebo sme denne sa s nimi stretávali a nám sa zdalo, že ich rozprášila tie maďarské bombardovacie lietadla. Veliteľ letky v Piešťanoch nám oznámil, že východné Slovensko z východu i z juhu obsadzujú maďarské vojska. Túto správu sme prijali s neľúbosťou, pretože južné Slovensko už bolo obsadené. A hneď sme na to dostali príkaz odletieť do Spišskej Novej Vsi na pomoc našim letcom, ktorí tam tuho bojovali s maďarskými vojskami. Po pristaní vo Spišskej Novej Vsi veliteľ išiel hneď za veliteľom letiska pre ďalšie inštrukcie a my ostatní sme sa rozišli po kasárnach a po letisku za kamarádmi, aby sme zistili, jak to vlastne tam je. V ten deň sa nevrátili 3 lietadlá ešte. Všetko čakalo v kasárnach a na dvore, či sa ešte vrátia. Zrazu bolo počuť výkrik, pravdepodobne z kasárny, že už idú. Vo mne to hrklo, myslel som si, že už sú Maďari blízko letiska. Ale rozoznal som, že hukot, ktorý počujem, je hukot lietadiel. Preto som sa pozrel nad kopce na juh a zbadal som 3 dvojmotorové lietadlá, za nimi ďalšie. Ďalej už som ani nepočítal, ani nevnímal, mal som pred sebou jeden cieľ, rýchle hore. Skočil do lietadla, zapnul motor, motor mi hneď naskočil a hneď som aj štartoval. V tom sa už lietadla vracali od severu na juh a nasadzovali na nové bombardovanie. Ja som mal ešte malú výšku, aj malú rýchlosť, ale aby som im zabránil presnému zásahu, tak som začal strieľať len tak na všetky lietadla. A strieľal som, pokiaľ mi neodleteli ďalej. Keď som už nabral výšku na jej úroveň, ešte som zvýšil výkon motoru a za nima som letel kus nad kopce a strieľal po nich. Keď som však videl, že nikto viacej okolo mňa není, vrátil som sa nad letište, pristal a išiel medzi ostatných a zistil som, že vlastne nikto ani hore nebol. To ma veľmi prekvapilo. Za 5 rokov v Slovenskom národnom povstaní som zostrelil ako prvé maďarské lietadlo a vtedy som si povedal, to je za Spišskú Novú Ves. Spišská Nová Ves si žila pokojným životom malého mesta a tu z nenazdajky sa zjavili, z juhu prišli lietadla také strieborné a sme počuli rachot, len potom sme sa spamätali, že to vlastne bolo bombardovanie. A ešte na dôvažok, letci, ako sme sa potom dozvedeli, surovo ešte gulometmi napadli barbarsky nevinné obyvateľstvo a pritom zasiahli aj blízkeho suseda, pána Ľudovita Vrabla. Chudák na to aj skutočne zomrel. Bolo asi 3/4 na 5, keď sa zrazu nad mestom objavili
lietadla v počte 9. Obyčajní ľudia si mysleli, že vlastne ide o nejaké cvičenie. Tento raz nešlo o cvičenie. Zazneli detonácie, padali stovky bomb a padali aj mŕtvi. Cieľom náletu maďarských lietadiel bolo bombardovať letisko a vyradiť ho. Toto letisko, z ktorého vzlietavali slovenskí letci na obranu na východnom Slovensku v oblasti Michaloviec, Sobraniec a Ubľanskej doliny. Tento barbarský nálet nedosiahol svoj cieľ, síce okrajové bomby padali, ale nezasiahli letisko v plnej miere, ale obete na ľudských životoch boli veľké. Priamo padlo vtedy 10 ľudí, traja zahynuli ešte v nemocnici a ďalších 17 ľudí bolo zranených. Tuto na tom cintoríne boli pochovaní. Rád by som spomenul kamarádov, ktorí v týchto bojoch padli. Boli to poručík Svetlík, poručík Prháček, desiatník Devan, ktorí obetovali svoje mladé životy v týchto bojoch. Jeden z najlepších pilotov, ktorý narobil dosť veľké škody maďarskej vojskám, bol desiatník Cyril Martíš, ktorý, jak som sa pozdej dozvedel, bol od maďarských jednotek najviac hľadaný a boli by sa mu najviac asi pomstili, lebo im narobil najväčšie škody, hlavne v priestoroch Ubľa, Stakčín, Snína, kde im zapálil kolóny, benzín a narobil najviac spolu s Devanom škôd. Mikuláš Udud býval u nás v podnájme v Spišskej Novej Vsi. Ten osudný deň 24. marca 1939 odišiel ráno pred 7 hodinou na letisko. Viacej sa nevrátil. Pri bombardovaní maďarskými vojskami sa chcel dostať k lietadlu, ale sa tam nedostal, pretože Črepinov bol zasiahnutý. Pochádzal z podkarpatskej Rusy, z Čiňaďova. Bol to veľmi dobrý človek, charakterové vlastnosti mal vynikajúce. Rád sa zabavil a žil takým skromným životom. Pred nami je tehelňa, ktorá 24. marca takisto dostala zásah. V tehelni malo byť uložené strelivo podľa mobilizačného plánu, ale v skutočnosti nebolo uložené, takže vlastne nedošlo k výbuchu. V tejto súvislosti treba si aj položiť otázku, vlastne maďarské velenie odkiaľ vedelo tieto detaily okolo Spišskej Novej Vsi a v tej polohe a o okolí. Vieme, že v okolí pracovalo irredenta maďarská a na jej čele stál grof Čáky, ktorý v maďarských dokumentoch figuruje pod pseudonymom Salma. Rovnako negatívnu úlohu pri tomto konflikte maďarsko-slovenskom zohralo aj Nemecko. Už na obed maďarská vláda oznámila nemeckému vyslanectvu v Budapešti, že popoludní maďarské letectvo bude bombardovať Spišskú Novú Ves. V čom bol ešte jeden problém? Totiž v Spišskej Novej Vsi na letisku nebolo dosť streliva a protilietadlových striel predovšetkým. Tieto boli uložené na západnom Slovensku v tzv. Ochrannej zóne, ktoré obsadilo Nemecko, a práve nemecké velenie odoprelo vydať toto strelivo a iné ťažké zbranie. Boli ukážkou odvahy. Pustili sa do boja s presilou, keď bolo vlasti najťažšie, a neváhali za to zaplatiť najvyššiu cenu. Roky museli byť mená mŕtvych i živých neznáme. V poslednom čase sa však ľady predsa len pohli.
Ministerstvo obrany zabezpečilo poslednú poctu jednému z hrdinov Malej vojny, Martinovi Danihelovi. Ako by si na jeho pohrebe chcelo pripomenúť všetkých. Memento obetí tejto vojny je stále živé. Pred niekoľkými rokmi sa Štúrova spoločnosť obrátila na primátora Spišskej Novej Vsi, inžiniera Rastislava Jacáka, aby sa postaral o obnovenie pamätníka obetí bombardovania. Pán primátor prislúbil: čakáme, čakáme, čakáme. A skutočne, pri príležitosti 55. výročia odhalili na miestnom cintoríne tabuľu. Z nápisu sa nedozvieme, kto zahynul ani kto to spôsobil. Na spodnej strane tabule sme si však prečítali meno Alexander Kleinberger 1861 až 1937, ktorý sotva súhlasil s tým, aby si niekto tabuľu týmto spôsobom požičal. Bývalí, dnešní i budúci primátori Spišskej Novej Vsi by mu mali byť vďační. O tomto období našich dejín je svet informovaný len málo, a keď tak značne skreslene. Pozrime sa, čo o tomto období hovorí americký filmový dokument Prečo sme bojovali. Ani slovo o viedenskej arbitráži. Ani slovo o odtrhnutých územiach Slovenska. Ani slovo o vzniku Slovenskej republiky. Ani slovo o jej prepadnutí Hortijovským Maďarskom. Napokon tento voči svojim susedom mimoriadne agresívny satelit Hitlera ostáva na mapke vo filme Biely. V dušiach pozostalých obetí bombardovania ostane navždy prekrytý čiernym flórom. Moja milovaná Aničko, teraz, ako ti píšem, mám službu. Ty si niekde spíš práve najlepšie. Teraz však mi nezbývá inšie nič, len hľadať na tvoju fotografiu a boskávať ťa na tie usmiaté ústa, ktoré som boskával, a snáď Pán Boh dá, že ešte budem boskávať. Dňa 13. ráno zavolal si nás štábny kapitán a povedal nám, že Maďari vtrhli na Slovensko. Hned sme dávali ven stroje a montovali sme už kulomety na lietadla. Ja som si myslel, že je skutočne válka, a stále som myslel na teba, moja zlatá Aničko. Keď by som ťa mohol ešte aspoň naposledy vidieť. Maďari vraj vtiahli na naše územie u Mukačeva. Myslel som, že i do Račištorfu vtiahnu, veď tam sú blízko hranice. Bolo mi ako nahému na trni. Najradšej by som sa býval videl doma, aby som mohol teba chrániť. Večne tvoj William. Mikuláš Udut z Čiňaďova, Podkarpatská Rus. Jozef Turza z Hlohovca, 22-ročný. Augustín Ďurečko z Malých Hrabňan, 21-ročný. William Svitnič z Vajnor, 28-ročný. Rudolf Belák z Valušoviec, 28-ročný. Jozef Schneider, 16-ročný. Jozef Horna, 54-ročný. Mária Horvátová, 44-ročná. Jozef Pavlík, 19-ročný. Karol Platko, železničný penzista. 39-ročná Anna Potopová. 52-ročný Ľudovít Vrábel. 20-ročná Anna Vojtilová.